To, čo stvárajú mainstreamové médiá po nehode Ivana Korčoka, je do očí bijúci dvojitý kilometer. Myslí si známa spisovateľka a novinárka Gabriela Rottmajerová a výborne to zhrnul aj poslanec Michal Bartek. Ak nechcete, aby vám ďalšie zaujímavé video ušlo, odoberajte kanál Politika online. Korčokovi sa stalo, že na križovatke, ktorú pozná, nesprávne odbočil z vedľajšej na hlavnú cestu. Vodička, s ktorou sa zrazil, má poranenú ruku a dieťa, ktoré viezla, bolo predpisovo pripútané na zadnom sedadle. Policajt, ktorý prišiel na miesto nehody, sa správal ku Korčokovi veľmi profesionálne a vodička s manželom boli tiež veľmi korektní. Takto a ešte s istým hrdinským výrazom, keď hneď v prvej vete veľmi jasne hovorí, že to on nedával pozor, nám to všetkým Korčok oznámil. Čím ako keby chcel dávať sám seba za vzor, ako sa má správať politik. Tá nehoda sa dala podať aj celkom inak. Zavinil som dopravnú nehodu, pri ktorej som spôsobil zranenie mame malého dieťaťa. Našťastie, vďaka starostlivej mame sa dieťatku nič nestalo. Ona dopravné predpisy dodržala. Mrzí ma to a nič na veci nemení, že sa našťastie nestalo nešťastie. Ako každý účastník cestnej premávky očakávam za svoju vinu trest, ktorý samozrejme príjmem, i keď ho budem mať zaznamenaný v trestnom registri. Mohol povedať Korčok. Ešte väčšie zlyhanie tohto akože diplomata som však zaznamenala, keď v nejakej slovenskej krčme pohrdavo rozprával, ako vláda otvorila v Tanzánii a na Filipínach. A tu sa významne pohrdavo zatváril svoj konzulát. Netušíme, v čom je prečin vlády, pretože svojim hosťom v krčme nevysvetlil, čo v tej Tanzánii a na Filipínach je a prečo je to opovrhnutia hodné. My sme mali na katedre žurnalistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského spolužiaka Willyho Mbungu z Tanzánie. Ten bol schopný naučiť sa pre neho veľmi ťažký slovenský jazyk a študovať históriu svetovej žurnalistiky, logiku a medzinárodné vzťahy, ktoré nám prednášal profesor Dalibor Krno, diplomat a účastník mnohých mierových rokovaní. Neviem, kde Willy teraz pôsobí, ale myslím si, že Korčoka by v diplomácii strčil do vrecka. Nad praktikami médií v prípade Korčokovej nehody sa pozastavil aj poslanec Michal Bartek. Slovenské médiá sa nemôžu čudovať, že majú jednu z najnižších dôveryhodností vôbec. Počujete to ticho okolo dopravnej nehody Ivana Korčoka, pri ktorej sa zranila neplnoletá osoba, neplnoleté dievča. Keby sa to stalo niekomu z vládnej koalície, to už by tu boli zvolávané tlačové besedy, v Bratislave by boli protestné zhromaždenia od Grasalkovičovho paláca po Národnú radu, ale keď sa to stane Grófovi Korčokovi, médiá mlčia, lebo svedčia. Naplno sa ukazuje, na koho strane mainstreamové médiá a červené denníčky stoja a potom už sa vôbec nemôžu čudovať, že majú jednu z najnižších dôveryhodností. A pán Korčok, pevne verím, že polícia bude vyšetrovať veľmi dôkladne tú vašu nehodu, pretože keby to bolo naopak, prvý by ste kričali na tlačovej besede a ak by sa to stalo niekomu z vládnej koalície, aby odstúpil a zmizol pomaly aj z politiky. A teraz je ako si ticho. Zvláštne.